Ahojte, vítam vás. Dnes vám predstavím knižku s názvom 9 krížov od slovenského autora Romana Kulicha. Knižka má 256 strán, vydalo ju vydavateľstvo Marenčín PT. Viete ju zohnať v slovenskom jazyku, ale aj v českom jazyku. A o čo teda ide? Knižka v podstate rozpovedá dve dejové línie. Prvou je príbeh rodinky, ktorá sa teší na spoločný výlet do zoologickej. Adam, Veronika a ich deti by sa radi videli ako usporiadaná rodinka, ale bohužiaľ to tak nie je. Atmosféra v aute by sa dala krájať. Preto sa Adam rozhodne toto napätie trošku rozptýliť a rozpovie tajomný príbeh z minulosti, kde nastáva tá druhá dejová línia a samotný, teda tajomný príbeh z minulosti, v ktorom nechýba láska, napätie, trošku zrada a bohužiaľ nemá to happy end. Viac vám prezradiť nemôžem, lebo by som vám prezradila úplnú pointu celej knižky. Samozrejme legendu si viete vygoogliť, ale odporúčam, nerobte to, radšej si prečítajte túto knižku, nakoľko je naozaj veľmi dobre písaná, čiže sa vám bude úplne ľahúčko čítať. Ak rýchlo čítate, naozaj máte zhltnutú, že za pár hodín. Mne to trvalo pár dní, lebo ja pomaly čítam. Ale to nič nemení na veci, že bola naozaj skvelá. A odporúčam ju všetkými 10. Úplný koniec vás položí. Podľa mňa ho asi nikto nečakal. Teda ja rozhodne nie a bolo to, že super, mega úžasné. Takže, tak ako ja hovorím, ak nemáte po nociach čo robiť tak ako ja, knižka 9 krížov je stvorená ako pre vás. Ja vám ďakujem za pozornosť a počujeme sa na budúce.